ja vás zase vítam u ďalšieho mojho videa. Ľudia, ktorí sledujú pravidelne moje videá a môj kanál, tak už zrejme tušia, že v tomto videu sa pustíme do kamufláže lepenia fólie. Preto ak sa ti páči takýto koncept videí, tak mi hoď odber, aby ti nič neuniklo. A teda ideme sa pustiť do lepenia kamufláže alebo takého teda maskáču. Bude to taký nevýrazný maskáč, keďže to budú dva odtiene bielej. Nehajte sa prekvapiť, ja myslím, že to bude dobre vyzerať. Ale každopádne, čo chcem povedať je to, že to, čo idem teraz nalepiť, bude len taký podmas, taký podklad toho, čo bude ešte nalepené na hote. Do toho sa pustíme neskôr, predbiehať veľmi nebudem, takže teraz nás čaká poriadne ísť auto umyť na tú samoobslužnú umývaciu linku. Tam to chcem poriadne vydrhnúť kartáčom so všetkým. Nechám auto uschnúť a potom sa bude odmasťovať pravdepodobne nejakým čističom, ktorý obsahuje alkohol. Marta, za... Takže potrebujem to dobre odmastiť, všetky tie škáry, všetko, aby tá fólia nemala tendenciu sa odliepať. Takže toto nás čaká, bude to taká celodňovka, pretože chcem si dať záležať na tom, aby to vyzeralo dobre. Budem rád, ak zachováš priazeň a spolu sa na to pozrieme a spolu sa na to vrhneme. OK? Tak poď. Ľudia, tak už sa nachádzame na garáži. Auto mám, dá sa povedať, z časti prichystané, čiže bol som s ním na tej samoobslužnej umývarke, čo ste mohli aj vidieť. A fóliu, ktorú budem lepiť, bude to fólia, mám ju tu hneď vedľa. To je takáto rolka, myslím, že 6 metrov. Šírka je nejakých 1,5 m, dĺžku som dal myslím, že 6 metrov. Malo by to vystačiť. Túto fóliu som objednával zo stránky carbonvinyl.sk. Tu vám to dám, dávam to dole do popisu. Je to rovnaká fólia, ako som lepil na strechu, čiže od firmy KPMF. Je to s tými vzduchovými kanálikmi, aby sa lepšie pracovalo. Objednal som túto, pretože som bol veľmi spokojný s tou, čo je na streche. Zatiaľ drží a tá práca s ňou bola absolútne bezproblémová. Takže očakávam, že toto bude rovnaké. Pomer cena výkon úplne ideál, takže rýchle dodanie, všetko v poriadku, takže odporúčam, dole v popise máte teda obchod. Teraz ma čaká už len to, že niektoré veci, ktoré sa budú jednoducho odstrojiť, tak tie odstrojím, ako sú napríklad svetla, mriežky v nárazníkoch, možno maska, uvidím, určite podblatníky, aby sa to tam dobre zahlo. Jednoducho chcem to robiť tak, aby to vydržalo. Takže držte mi palce, ideme na to.
OK ľudia, sme v štádiu takom, že auto som vyčistil, auto som odmastil, takže budem musieť začať lepiť. Nachádzame sa na druhom stanovišti, tu budem, ako môžete vidieť na zemi, tam budem vyriezať tie jednotlivé tvary, ktoré budem lepiť na auto. Podľa tohto ukážem vám predlohu, tuto je predloha. Podľa tejto predlohy budem vyriezať jednotlivé časti a následne ich lepiť na auto. Rozhodol som sa pre takúto kamufláž alebo taký maskáč, ktorý bude viac menej taký nenápadný, biela s bielou. Čakajte, odložím si to. Rozhodol som sa preto, lebo myslím si, že najviac to sedí tomu autu. Skúšal som všelijaké rôzne ostré hrany, ale mne to proste k tomu autu nesedelo. Už som mal auto v kamufláži také jemnej, skúsim vám ukázať nejaké fotky. Konkrétne bola to čierna oktávka, samozrejme, čo iné. A tým, že táto kamufláž nebude jediná na tom aute, tak myslím si, že to bude celkom hrať s tým, čo mám v pláne ďalej. Takže máme 3 hodiny, dúfam, že to zbucháme čím skôr, lebo piatok a treba ísť žiť. Však to poznáš, nie? Tak ideme na to.
ľudia, takže fóliu máme nalepenú. Hneď sa na to pôjdeme pozrieť. Len mi dajte sekundičku, musím k tomu niečo povedať. Mal som rôzne návrhy, strašne veľa návrhov som mal. Mal som rôzne, neviem, ostré tvary, oblé tvary a tak ďalej. Nakoniec som vybral túto variantu. Trávil som pri tom asi celý víkend, čo som to lepil, rezal a meral a neviem čo. A ako môžete si všimnúť, že nie som vôbec značený. Každopádne ma zaujíma váš názor. Čo si o tom myslíte, či sa vám nejaká taká kamufláž páči alebo nie, ale ja som z toho taký... Nie je to ono. Akože mal som ešte plány na to niečo spraviť, ale tento to, čo teraz, jak to je, v akom štádiu, tak nie som z toho úplne nadšený. Každopádne odtrhnúť sa to dá vždycky, ale mám tam trošku problém s tým, že kapota napríklad už je lakovaná, bola v minulosti lakovaná a ten lak není bohviečo, čiže ja keď to budem strhávať dole, tak je veľká pravdepodobnosť, že to pôjde aj s lakom. Tam by som musel opäť zase len brúsiť a gitovať a neviem čo, ja to nechcem, naozaj to nechcem. A uvidím, nechcem predbiehať udalosti, ale čo chcem povedať ešte jednu variantu je to, že zvažujem, ak to nebude úplne ideálne a budem to dávať dole, zvažujem, že sa toto pustím úplne na plné gule. To znamená rozšíriť blatníky, samozrejme dať podložky na kolesa, aby to auto bolo širšie, spraviť tam nejaké výrezy, napríklad pre ten športový filter do kapoty niečo, blbosti a nakoniec to celé streknúť Raptorom. Už mám vybratý aj odtieň, ale nie som tiež úplne jednoznačne rozhodnutý pre túto variantu. To hlavne časovo a finančne náročnejšie. Takže toto mi beha v hlave, tieto varianty, takéto veci mi behajú v hlave. Tak mi skúste napísať, čo si o tom vymyslíte. Ja si dám dokopy jedna a jedna. Ten nápad s tým Raptorom mi skrsol hlavne skrz to, že keď mi tam niekde odčúpe sa lak, tak to len prebrúsim a prestreknem. Čiže tam veľa roboty by na tom až tak nebolo. Koniec koncov, keď je auto nastrikané ako jednoliate jednou farbou, tak koniec koncov to vyzerá asi možno aj lepšie. Som taký trošku znechutený, nechcem vám tu kaziť nejaké tieto dojmy, ale tak poďme sa na to pozrieť. Takže to by sme mali. Tak toto vyzerá, ako som už povedal, ja som z toho není úplne nadšený. Neviem, kde sa stala chyba, niekde v systéme, niekde túto systéme asi. Nič sa nedeje, pokračujeme ďalej, uvidíme, ktorú cestu zvolíme. Ja sa veľmi rád poradím aj dole v komentároch, takže kľudne píšte mi názory, píšte mi nejaké možné varianty, čo vám napadne niečo a už niečo vymyslíme spoločne. Môže byť? Dobre, takže ak sa ti video páčilo, hoď mi like, dole komentár očakávam a keď nemáš odber, hoď mi ho tam. Keď to budeš zdieľať, a vieš čo, toto ani nezdieľaj radšej, to nezdieľaj. Vidíme sa za chvíľku znova. Čaute. I want the real stuff.